Nazdar všetkým, to som ja, Fialka Avriš, mám účes ako stará babka, proste ako v pohode, však ja to u Barbera poprosím, nech s tým niečo spraví, ale stále budem vyzerať ako kot, pretože som škaredý. Dobrý večer, dobré ráno, dobrý deň, som tu s vysvetlením, prečo som vyreportoval Resta. Takže tu nám máte odshot proste ako z mojho kanálu. Ty skôr vec nemusel si zrovna Resta nahlásiť za ten zadok. Nie len ja, celá moja komunita, proste ako aj moji všetci suby, proste ako tu sa budú dodržiavať pravidla. 40 sekúnd potom. Miško, verejná bezpečnosť. Ale tak čo proste, ako dostanem dementnú odpoveď, tak si z toho aspoň spravím odšet a presvedčím nejakých dementov od Resta, pretože ja som mu dal ten ban. Takže gratulujem, boli ste zmanipulovaní jedným odšetom, všetci veríte, že ja som ho reportoval a všetci nie, že len tomu veríte, proste, ale ešte aj na základe toho proste ma prenasledujete. Vyreportovali ste mi proste ako kanál, vyreportovali ste mi moje videá, proste ako vy dislajkovali posledných 5 videí, proste ako však v celku funny. Rád by som vám dal vedieť, že ste niekde spravili v živote chybu, trošičku vás poučil do života, proste, že nie všetko, čo počujete na očete je pravda, proste, a taktiež vás poprosil, zamyslite sa nad tým. Toto je väčšina vecí, ktoré o mne viete takýmto spôsobom. Myslíte si, že ja si myslím, že by som mohol byť s Guardianom v týme? Celá myšlienka, mohol by som byť s Guardianom v týme. Ako aj ty máš 14 rokov, našiel si ma cez tutoriálovú sériu Zaujíma ťa Counter-Strike. Prečo nemakáš na sebe, nezlepšuješ sa a nestávaš sa ďalším Guardianom? Mňa tieto veci nezaujímajú, ale teba určite áno, keďže sleduješ tutoriály. Živia ťa rodičia, prídeš zo školy, máš 8 hodín na tréning. 8 hodín tréningu, ešte aj ja by som mohol byť s Guardianom v týme za 3 roky. Pretože naozaj, keď si to prerátate, to je 6000 hodín trénovania. Deliberate practice? Halo, proste ako neskutočne dobrý hráč by sa z teba stal. A určite by si bol na top leveli CSK proste po 6000 hodinách trénovania. Guarda sa tam tiež dostal len tréningom. On není geneticky vyvinutejší ako ty. Alebo ja. To je všetko. Proste ako odkiaľ prišla táto myšlienka, znovu všetci zo mňa robili kreténa, pretože ja som povedal, že môžem byť s Guardianom v týme. Neinteligentné hlášky proste a ich príspevok toho, že by som mohol byť najväčším streamerom tejto platformy. Znovu, celá myšlienka, mohol by som byť najväčším streamerom tejto platformy, pretože proste táto platforma má určitú logiku, ktorú stačí nasledovať a budeš šplhať ten rebríček. Ale vy by ste chceli byť fizi stylom YouTube? Pretože to je, ako sa šplhajú tie rebríčky. To sú ľudia, ktorí robia content pre algoritmus, proste ako. Znovu vytrhnuté, proste ako, z kontextu, aby ja som vyzeral ako idiot, proste ako. Dobrý deň, neustále ste krmení misinformáciami, bullshitami a pičovinami. A popravde, aj rest verí tomu, že ja mám kanál, proste, ktorý je nejaký proste strašný content, takže robia tú chybu ešte aj tí najväčší tvorcovia. Ideme si to dokázať, proste ako tým, že si pozrieme proste tu na restové vyjadrenie mojemu kontentu. Veď tu dávajú averageové oné odšoty, ty koho to zaujíma. Čo je, to niekoho zaujíma, za to vôbec môže kúkať ty kokot mi povedz. Jaký musíš byť mimo do kurvy? Jak tam môžeš stráviť čas na niečom takom typu? Jak keby som pozeral seriály. Fakt, že jak keby som pozeral seriály. Takže dobrý deň, proste ako ešte aj RSD presvedčím, že môj content je niečo strašné pri niečom takom, proste znovu videl 5,5 odshotu, proste ako a 3,5 názoru od svojich dementných kamarátov, proste ako automaticky ja som ten zlý. Takže ľudia, buďme rozumní a neodsudzujem ľudí na základe odshotov, pretože popravde proste ako ideme to spraviť my im naspäť, proste ako ja mám tu na uložený taký súboríček, proste ako kde som vedel, že tieto odshoty sa čoskoro stratia z Twitchu, tak som si ich zachránil a mám to tu na, prosím, pekne niekde. Možno na chvíľku, na 3 sekundy. Tento odshot vám ukazovať nebudem. Tento odshot vám chcem ukázať. Aby to bolo funkčné. Predstavte si, že si vytvárate názor na Resta len z tohoto odshotu. Neviete, kto to je. Vidíte len toto. Trojky alebo niečo, vieš, čo sme normálne hrávali. Vysvetlí niekto, prosím, prečo vždy, a myslím fakt vždy, keď zapnem average, tak rieši nejakú inú osobu, prečo má kurva potrebu furt rieši iných ľudí? Čo, lebo nezaujímavý, absolútne. Čo deň povie, sám od seba. Bez niekoho cudzieho. Že to je presne jak ty, koľko my kúkame seriály cudzie alebo niečo, tak on rieši proste cudzie ľudí a cudzie životy. Lebo proste ti nemá čo povedať. Že len statkom doma ty kokot, maximálne v nejakom skurvenom zväze alebo v čom si. Čo chceš, aby sa s tebou o čom bavil ty kokot? O babách, keď netkal? O vzťahoch ty kokot, poradca? Cez výživu, keď vypadá kokot? Cez IQ a IQ testy pojebané nejaké? O čom? Čo si blázen? Súdenie ľudí.
Áno, proste tá prvotná otázka, prečo furt riešiš ostatných, proste ako celku pádna otázka. Odpoveď veľmi jednoduchá. Aký máš názor na to, že Rest pozera seriály? Vieš čo, ja si myslím, že by to nemal robiť, je to protizákonné, proste ako není to dobré. Rest, oni ťa tam riešia, proste ako on ťa, Avrič ťa zase ohovára, proste ako a týpek na mňa klikne, proste ako a vidí, ako Avrič ohovára Resta. Toto sa stane táto istá otázka v mesiaci trikrát, týpek trikrát klikne na ten kanál, vidí to a proste usúdi z toho hlúpým spôsobom, že ja rozoberám len Resta na kanáli, proste ako. Ale to, že ten tvorca už proste ako to využije v svoj vlastný prospech. Použije to ako protiargument proti mne a ponadáva mi na výzor, váhu, sexuálnu neskúsenosť alebo panictvo, alebo čo to vytiahol, že som proste ako. A to, že nechodím von, to vcelku hovorí veľa o ňom. A predstavte si, že jeho by sme na základe tohoto proste hodnotili. Nie. Ja vám nehovorím, aby ste ho hodnotili na základe tohoto odčotu. Ja mám na neho svoj názor, ktorý je z veľkej časti založený proste na týchto veciach, ale nežiadam od vás, aby ste si vytvárali môj názor. Vy si choďte a vytvorte názor na Resta na jeho streame. Na mňa, na mojom streame, na Žolíka, na Žolíkovom streame, proste ako. A nepočúvate názory okolia, proste ako. Okolie, sme v influencerskom biznise. Keď Rest povie, že ja som zakomplexovaný panic na streame, tak som pre jeho divákov zakomplexovaný panic. A ja vás preto žiadam, nebuďte ako jeho diváci. Overte si, či som zakomplexovaný panic. A keď to vieš z prvej ruky, cool, potom som zakomplexovaný panic. Takže, existuje príslovie. Radšej budem nenávidený za to, kto som, ako milovaný za to, kto nie som. Popravde, toto video je o tom, že ja som nenávidený za to, kto nie som. Prosím, nenávidte ma za to, kto som. To je všetko, čo vás žiadam a to je všetko, prečo som robil toto video. Lúčim sa s vami, mám vás rád, alebo respektíve nie. Pojebte sa niektorí proste ako a tých ostatných mám rád proste, ktorí prídu na môj stream a vytvoria si na mňa názor. Čaute a peace!